mám problém. A keď mám problém ja, má ho celá rodina. Aj ty. Miloval som ho ako vlastného syna. A on si ujde. Bratranec Freddy mi ho nenašiel. Nájdeš mi ho ty? Ale ako? Povedal som, že máš problém. Ak som chcel prežiť, musel som ho nájsť. A tak som hľadal a našiel. S vysokorýchlostným internetom prežijete leto a potešíte rodinu. Kompletný DSL internet len za 399 korún. Slovak Telekom.